Takže vitajte pri 8. časti mini podcastov Svetlo pre teba. A dneska sa pozrieme na to, že ak napríklad toho svetla nemáme dostatok. Hej, teraz zrovna keď toto video natáčam, je marec a toho slnečka je vonku habadej, je krásne počasie, ale nevždy to tak je. Vieme, že aj apríl, maj zvyknú byť také upršané mesiace, kedy je veľakrát zatiahnuté. No a my veľa času trávime vlastne vo vnútri prácou na nejakých počítačoch alebo proste pracujeme ja neviem, v zdravotníctve alebo v nejakých veľkých fabrikách a tak ďalej, kde nie sme prirodzene na tom vonkajšom svetle, ktoré potrebujeme k životu. A preto vlastne mám tu na dneska aj zapnutú túto lampu, ktorá nám môže nahradiť ten pocit toho slnka, ten deficit akože toho svetla, a na ktorej sa dajú meniť rôzne tie filtre počas toho, v ktorej časti dňa sa nachádzame. A môže to vlastne podporiť našu energiu, pretože všetko nad nejakých 10 cm jednoducho je žiarič a ovplyvňuje to energiu v tom prostredí, v ktorom sa nachádzame. Ďalšia vec, ktorú som vlastne chcela spomenúť, že tým, že máme veľa takýchto elektronických zariadení v tom prostredí. Ja teraz tu mám pred sebou telefón, ale samozrejme počítače, notebooky, telefóny, kadejaké, ja neviem, smart hodinky a tak ďalej. Všetko tieto moderné technológie jednoducho do toho prostredia vylučuje protóny. To sú kladne nabité elektróny, ktoré priťahujeme, ktoré dýchame, ktoré proste nasávame z toho prostredia do nášho tela. A naše bunky v našom tele sú kladne nabité tiež. A my vieme teda, že v prostredí sú jednoducho protiklady. Je tu deň, noc, je tu príliv, odliv, všetko má ako keby ten svoj, nazvem to klad aj zápor. A vlastne keďže zo všetkých týchto elektronických zariadení my vstrebávame do toho tela veľmi veľa protónov a naše bunky sú taktiež kladne nabité, tak nie je naše telo v rovnováhe. Hej? Tie tkanivové moky, proste tie medzibunkové priestory, ktoré vyplňa určitá tekutina, z väčších percent vlastne voda, ale obsahuje rôzne elektrolyty, obsahuje rôzne soli, ja neviem, kyseliny a tak ďalej. A zlúčeniny, proste prvky, ktoré majú svoj náboj. A tá tekutina má byť záporne nabitá, aby to bolo v rovnováhe. Čiže bunka má kladný náboj plus a všetko, čo ju obteká, čo ju oblieha, má mať záporný náboj, aby tam bola rovnováha. A keďže my v tom prostredí máme veľa tých kladných nábojov z tej elektroniky, tak tam tá rovnováha chýba. A preto my od niekiaľ potrebujeme tie záporné anióny príjmať do toho tela, aby naše telo, naše bunky sa uzdravovalo, sa liečilo, bolo v rovnováhe, aby sme sa cítili dobre. Čiže môžete si teraz napríklad navnímať, si spomenúť, ako sa cítite na prechádzke v lese. Ako sa cítite, ja neviem, na prechádzke pri nejakom potôčiku, pri nejakom vodopade, napríklad na prechádzke pri mori. Čiže máte tam veľa svetla, veľa slnka. Z toho slnka vy príjmate infračervené žiarenie, to červené, ktoré vlastne pôsobí do hĺbky buniek, ktoré sa na základe toho uzdravujú. UV žiarenie dezinfikuje, ktoré taktiež obsahuje vlastne to slnečné žiarenie, ktoré zabíja baktérie a vírusy a všetko možné. Z toho ovzdušia, z toho podložia vlastne my príjmame tie anióny a z tej vlhkosti toho vzduchu, pri búrke, to všetko jednoducho sa tam vytvára ten záporný náboj a my práve, že vtedy, keď ideme von, keď je vlhko, keď prší, keď je hmla, tak nasávame do toho tela nám zdraviu prospešné anióny, ktoré nás liečia.
Čiže proste v tých lesoch, v tých pralesoch, kde je vysoká vlhkosť, sa naše telo prirodzene uzdravuje. Hej. Samozrejme sú tam napríklad u nás, keď idete do ihličnatých lesov, tak sú tam vlastne tie esenciálne oleje, ktoré sa vylučujú z toho ihličia do toho prostredia, ktoré takisto pôsobia aj na úrovni našej mysle, našich emócií, nášho tela. Zem má určité elektromagnetické pole a my keď sa kožou, bosými nohami alebo cez iba kožené podrážky dotýkame, tak všetka tá energia jednoducho môže prechádzať našim telom a veľa vecí dokážeme vyriešiť tak, že si jednoducho len sadneme na zem alebo sa oprieme o ten strom. A je to ako keby zvodový kanál, ktorý máte na dome, hromozvod, hej, keď vlastne príde nejaký blesk alebo nejaký výboj, ktorý jednoducho iba prejde týmto drotom do zeme. Všetko je vlastne uzemnené, každá elektrika a u nás v tele takisto prebiehajú elektrické výboje a výmeny. Veď veľakrát sa vám stalo, že ste sa niekoho dotkli, alebo ste niekoho pohľadkali, alebo ste chytili kľučku a vás koplo. Hej? Čiže aj nami prechádza nejaký prúd, je tam nejaké napätie. A my čím viac používame kadejakého umelého osvetlenia a umelej elektroniky a nedávame sa do tej rovnováhy, že napríklad pol dňa som vo vnútri v kancelárii a všetko tu na mňa svieti, brní, klimatizácia, ventilátory, ja neviem čo všetko. Hej? A potom napríklad idem fakt, že vonku, niekde do parku sa prejsť, alebo do lesa sa vyvetrať, alebo si do jazierka, do rybníka, do bazénu namočiť nohy. V lete to možno veľmi dobre poznáte, že fakt idete z roboty si niekde zaplávať, že že aký to je pocit, hej, a potom si ľahnú na lehatko na to slnko, vás krásne prehreje až do špiku kosti. Hej. A vtedy je človek v rovnováhe, ak by mal takúto možnosť to takto robiť. Keďže veľakrát takúto možnosť nemáme, tak existujú moderné technológie, ktorými sa ja momentálne zaoberám a fakt ich testujem sama na sebe a na svojej rodine a na svojom okolí, že ako vlastne oni vytvárajú tie anióny v tom ovzduší a v tom našom prostredí a že tie anióny dokážu byť aj v látkach spolu s určitými minerálmi, ktoré naozaj nám robia dobre, aby sme sa cítili v tej harmonii, tak ako keby sme boli vonku. Takže ak vás to zaujíma, sledujte ma ďalej. Ak vás zaujímajú tieto lampy, napíšte mi do komentára lampa a poskytnem vám viac informácií k tomu. Prípadne natočím ešte ďalšie video, čo sa týka čisto iba týchto lamp, že ako sa používajú, za akým účelom, ako nás dokážu podporiť. Viacej by som chcela rozvinúť ešte témy, ako je fototerapia alebo kolorterapia, a takéto veci, ktoré vlastne súvisia s farbami, so svetlom, s čakrami, s našim energetickým systémom a ako sa vlastne vďaka tomuto všetkému, čo je dnes dostupné v tých moderných technológiách, naopak podporiť svoje zdravie a svoju rovnováhu a svoju energiu a možno troška odsloniť veci, ktoré nám tú energiu vysávajú. A taktiež svojim vlastne klientkám radím, ako si nastaviť červený filter na notebooku, na počítači, prípadne na telefóne, aby večer už mali naozaj iba to červené svetlo. Aké okuliare, či svetlo červené, či tmavo červené. Proste ľuďom, ktorí majú napríklad silné migrény, odporúčam úplne tie najtmavšie červené, ktoré proste fakt odsláňajú komplet akékoľvek iné žiarenie a za 45 minút dokážu odznieť akože veľmi silné migrény. A sa človeku zlepší ten stav vďaka tomu, že odsloníte tie vlnové dĺžky, ktoré vám robia zle, pretože ste prepodnetovaní, hej, a potrebujete vypnúť, stlmiť a preklopiť sa do toho režimu, dá sa povedať, spacieho, hej, lebo väčšinou jednoducho, keď nám je zle, alebo keď nás bolí hlava, keď máme migrény a takéto ťažkosti, tak čo potrebujeme? Ticho, kľud, tmu, hej. Niekto sa nedokáže ani napiť, niekto ešte aj zvracia a neviem čo všetko. Takže som tu pre vás a čoskoro natočím vlastne ďalšie diely. Tak sa na vás teším
a môžete ma podporiť svojimi lajkami, komentármi, čímkoľvek, čo budete cítiť. Ďakujem. Ahojte.